Poďte si so mnou uháčkovať túto krásnu dekoráciu do vlasov, ktorú môžete využiť buď ako gumičku alebo sponku. Je úplne na vás, ako priadzu si vyberiete. Za mňa je to klasická džínska. K tomu som vybrala háčik číslo 2. Ďalej budete potrebovať tavnú pištoľ a nakoniec buď kovovú sponu alebo gumičku. Začíname háčkovať reťazku a uháčkujeme toľko reťazkových očiek, aká chceme, aby bola veľká mašlička. Ja som uháčkovala 60 reťazkových očiek, chytila som si posledné očko a uháčkovala som navyše ešte 3 reťazkové očka. Tieto reťazkové očka nahrádzajú jeden dlhý stĺpik. Nahodíme priadzu, pichneme do tohto štvrtého očka, ktoré si držíme a uháčkujeme dlhý stĺpik. Takto sme vytvorili prvý štvorček. Ďalej uháčkujeme jedno reťazkové očko, preskočíme jedno očko na reťazke a do ďalšieho očka urobíme znova dlhý stĺpik. Takto sme vytvorili druhý štvorček a pokračujeme až do konca reťazky rovnako. Teda uháčkujeme jedno reťazkové očko, jedno očko na reťazke preskočíme a do ďalšieho urobíme dlhý stĺpik. Prišli sme na koniec riadka a vidíte, že celý riadok je urobený z krásnych štvorčekov. Ďalší riadok začneme tým, že uháčkujeme 3 reťazkové očká. Ďalej otočíme prácu a budeme háčkovať znova štvorčeky. Budeme ich háčkovať tak, že naberieme priadzu a pichneme vždy tam, kde je dlhý stĺpik a medzi tým urobíme znova jedno reťazkové očko. Teda naberieme priadzu, pichneme do dlhého stĺpika, urobíme dlhý stĺpik, ďalej uháčkujeme reťazkové očko a znova pichneme do dlhého stĺpika. Takto urobíme štvorčeky až do konca riadka. Takýmto spôsobom uháčkujeme 5 radov. Záleží od toho, ako chcete širokú mašličku. Mne stačí 5 radov, takže ja som háčkovala 5, ale je to úplne na vás. Ak máme uháčkovaných všetkých 5 radov, budeme celú túto časť, celý tento základ mašličky obháčkovať dookola. Uháčkujeme posledný štvorček, no a ďalej už začíname obháčkovať. Urobíme jedno reťazkové očko a budeme háčkovať vždycky 2 krátke stĺpiky do jedného štvorca. Presunieme sa do ďalšieho štvorčeka a znova urobíme 2 krátke stĺpiky. Takto prídeme vlastne až na koniec tohto riadka. Vždy, keď prídeme do rohu, budeme háčkovať 2 krátke stĺpiky, jedno reťazkové očko a znova 2 krátke stĺpiky do toho istého očka. Takto sa vlastne dostaneme na ďalšiu stranu. Ak prídete do rohu, kde trčí nitka zo začiatku, tak to urobte tak, že ju popri tom háčkovaní ju schovajte do toho vlastne do tých krátkych stĺpikov. Ušetrite si tým čas na konci, nemusíte to zapošívať, stačí to potom už len odstrihnúť. Ak to máme celé obháčkované a prišli sme na koniec, uháčkujeme 2 krátke stĺpiky do tohto posledného štvorčeka a spojíme pevným okom s tým úplne prvým očkom, ktoré sme urobili. No a na konci stačí už len odstrihnúť niť a zapracovať ju do celej tejto časti. No máme komplet hotový celý základ mašle a spojíme si ju tak, že si odstrihneme dlhšiu niť z tej istej priadze, z ktorú sme hačkovali ten základ a preložíme si ju na polovicu. Položíme si na nejakú tvrdú podložku celú túto základnú časť, preložíme si to tak, ako vidíte na videu. Snažíme sa, aby to bolo zarovnané pekne na stred, aby tá mašľa potom na konci nebola krivá. Jednou rukou si to pridržujeme a druhou takto rolujeme postupne všetky časti do jedného bodu, vlastne do stredu. Takto nejak bude vyzerať celá tá mašlička. Zoberieme si tú nitku a tou časťou, kde je vlastne to očko, ako sme to preložili na polovicu, pretiahneme cez celý tento stred mašle, no a odstrihnuté konce prevlečieme cez toto očko. Zatiahneme poriadne, aby sa to upevnilo. No a zvyšok nite omotávame okolo celého stredu. Niekoľkokrát, až kým nám nedojde niť. Ak nám dochádza niť a máme tam posledný koniec, necháme tak 10 cm, kľudne aj menej. Vezmeme si háčik a zo zadnej strany mašličky celú tú nitku pretiahneme cez stred. Urobíme to tak niekoľkokrát, aby sme to pekne upevnili, no a na konci ju môžete kľudne odstrihnúť. Ak máme hotovo a predsa vám vyšla mašľa trošku krivá, nevadí, stačí popoťahovať konce a zarovnať to. Ak máme hotovú mašličku, vezmeme si sponky a tu tiež záleží od toho, akú tú veľkú mašľu máte. Mňa stačilo kúpiť si 45 mm sponky. Vezmeme si távnu pištoľ a z tej vrchnej strany, ktorú budeme lepiť na mašľu, nanesieme lepidlo. Celú túto časť potom nalepíme na zadnú stranu mašle. Poriadne pritlačíme, necháme zaschnúť a mašličku máme hotovú.
Verím, že sa vám podľa môjho návodu podarilo mašľu uháčkovať a budem rada za každý like, komentár a odber.